Zdravím, máme nejaké otázky na speváka zo Scary Side. Vajco, zdravím ťa. Nazdar. Mám na ťa nejakú otázku. Tvoj obľúbený člen a najmenej obľúbený člen, ktorého by si vyhodil z kapely. 5 sekúnd. Najobľúbenejší je Patrik, bubeník. A vyhodil by som Boša asi. OK, a jaký máš názor na bratislavskú scénu punkovú? Punkovú alebo hardkorovú? Hardkorovú. Hardkorovú. Tak punková asi tiež moc neexistuje momentálne, ale hardkorová asi tiež moc neexistuje. Takže je tvoja obľúbená kapela Scary Side? Hardkorová. Počkaj, rozmýšľam, bratislavská hardkorová kapela? Do píči. To je punk. To není až taký hardcore. 3, 2, 1. Mental Tension. Hoj, máme na teba nejaké otázky. Za koho sa najviac hanbíš v kapele? Za Míňa Bossa. A prečo? Lebo je úplný primitív, ktorý si nedonese ani vlastné káble. Čo dneska pijete? Chlapci pijú palenku riadnu, určite borovičky, piva, ja som šofér. Vypadať, baby, a dneska na triezvu, chlapci, málo kedy ma vidíte triezveho, tak si to zapamätajte a máte to natočené. Posledná otázka. Kto ďalší plánuje dieťa v kapele? Budeš to ty? Ne, nebudem. Nikto. Ty si istý? Míňo Boss. Ja som počul, že niečo iné. Ne, ja som len zastúpený. Ideš, dobre. Ideme, otázka z poľa, z bojového pola, hardkorového boja, tu je Sushi. Sushi prišiel na koncert dneska podporiť a hrá dneska Scary Side, Mental Tension a momentálne čakáme na Xoxo. Jak sa ti páči zatiaľ? Jak cip. Kokot. Povedz ešte. Kokot. Dneska otázku máme na Chrisa. Chris, si prvýkrát na styči? Áno, úplne prvýkrát. Prečo až teraz si prvýkrát prišiel? Lebo nebývam v Brne. Dobre. No, čo povieš, more? Mega. Mne sa páči najviac, že ste organizátori, najviac si to užívate a najväčšiu atmosféru robíte naraz. 3 v 1. Počuli ste to od Chrisa, kamo. Keď vám to nestačilo od Chrisa, tak fakt už chodte takam. Here with XOXO, but not the whole band, but a couple questions. You guys, which band did you enjoy the most tonight? Oh, the second one. I forgot the name, but like Mental Tension. Motherfucking yes. That was amazing. It was both bands were amazing that played before us, but Mental Tension, crazy. Mental Tension, it's for me. Was
was this the best stop on the tour so far? Yes, motherfucking yes. Definitely, definitely. Best food, best crowd, best drinks, best organizer, best team. It was amazing. Yeah, venue. Oh my god, it's so sick, so beautiful, and I had a lot of fun tonight. Yeah. Beautiful town as well. Yeah. Beautiful people as well. Beautiful people. You can call out one venue which was shitty. Just like the crowd sucked. Like which venue was like didn't they won't see it, so it doesn't matter. Does this go online? I mean, yeah, I guess. The one we play tomorrow. Yes. The venue. The venue, Piccadilly Brook. It's a super cool place, but the crowd is always like. Oh. Hey, Piccadilly venue crowd, you fucking suck, bro. You're like wake up, like wake up. Like put some soul into your body. Fuck. Yes. Fuck Piccadilly Brook. Najlepšia kapela za dnes. Aha. Najlepšia kapela? Za dnes. Mental Tension. Najlepšia kapela za dnes. Mental Heaver. Najlepšia kapela za dnes. Ja neviem, hrali dneska XOXO? Najlepšia kapela za dnes. Segedinský guláš.